Keď sa muž a žena zaľúbia, môžu sa zobrať však. Prečo sa potom nemôžu zobrať dvaja muži alebo dve ženy, ktorí sa ľúbia? Nie je to diskriminácia brániť im v tom? Ibaže nie je diskrimináciou, ak sa rôzne situácie posudzujú rôzne. Každý vo vzájomnom láskyplnom vzťahu si zaslúži právnu ochranu, vrátane homosexuálov. Ale vzťah muža a ženy je jedinečný. Iba muž a žena dokážu splodiť nový život. Iba muž a žena vedia dať dieťaťu otca a mamu. Ani dvaja muži, ani dve ženy to nedokážu. Takže to má zmysel stavať sa jedinečným spôsobom k niečomu tak výnimočnému. Nie je to žiadna diskriminácia. Manželstvo je súkromný sľub medzi dvoma ľuďmi, ale má tiež veľký význam pre spoločnosť. Ten význam je jedinečný a dôležitý. Dať deťom otcovskú a materinskú lásku v jednej rodine. Samozrejme, nie všetky manželské páry majú deti, ale každé dieťa, ktoré sa kedy narodilo, malo vždy mamu a otca. Manželstvo muža a ženy zohľadňuje túto základnú skutočnosť a preto je manželstvo našou najdôležitejšou spoločenskou inštitúciou. Je to spôsob, ako povedať, že rozdiely medzi mužom, otcom a ženou, matkou sú dôležité. A tiež spôsob, ako povedať, že dieťa má právo na to, po čom najviac túži, na milujúcu mamu a otca. Takže nemeňme posolstvo manželstva tým, že ho predefinujeme. Pre dobro našich detí.